Takže čaute, vidajte v tejto krásnej obci Štrba pod Tatrami a dneska si idem zabehnúť 31 kilometrový pretek tu na Malom štrbskom maratóne. To ako to bude vyzerať, aká bude atmosféra, to či sa mi to vôbec podarí, to sa dozviete v tomto videu. Dosť nám začína pršať, respektíve len tak poprchá, tak dúfam, že to vydrží a nebudú žiadne nejaké väčšie lejaky počas preteku, pretože bolo by to dosť nepríjemné. Nech sa teraz rozprší a potom nech už neprší a nech to je dobré. V propozíciách písali, že má byť aj bohoslužba, tak ideme kúknúť, že či je to pravda a skúsiť, že či nám to dáko pomôže. No, to asi nie je chod. Dobrý deň. Dobrý. Áno, 31 kilometrov. Máte informovaný? Ale nemám. Tu treba vypísať. Dobre, ďakujem. Tu si zoberte akú stoliku. Hej, to je dobro. Vidíte, kde to? Kto? Toto je vaše, hej? 130. Tam to bolo 127. Dobre, to on bol. Dobre, Teraz dobre. 130. Tu mi dal pán 130. 130, lebo nemal číslo napísané. Áno. 31. Ďakujem. Finančné odmeny, víťaz v mužskej kategórii a v ženskej kategórii berie 150 €, no a samozrejme všetci pretekári v jednotlivých kategóriách tam sú pre všetkých pretekárov v kultúrnom dome, máte pripravenú šatňu. Keď vojdete do kultúrneho domu, po pravej strane je vstup do sály, v sále kde sú miesta v hľadisku, to je určené pre pánov, šatňa, tam si môžete aj podložiť svoje veci. Šatňa je počas celého dňa strážená, tam máte vstup len vy pretekári. No a dievčatá prezentáciu uzatvárame 8:30. No a samozrejme, ja využijem ten čas. Žiacké kategórie od 8 do 15 rokov, ktoré budú štartovať ako 8 až 9 roční. Potom budeme všetkých pozývať hneď po štarte, ako vyštartujte hlavné kade 52 dievčatá. Ročníky narodené 2012-2013, ktorý je do 7 rokov. I budú štartovať na trať 150 metrovú a tých 5 až 7 ročných. Krása, pekne. No a tak ako som vám sľuboval, už tie mráčky sa budú rozťahovať. Naozaj nás bude čakať príjemné slnečné počasie. Ideálna, ja si myslím, že bežecká teplota, ktorá sa bude pohybovať okolo 15-6, korila hranicu 40 minút a dosiahla výsledný čas 39:25. Spomínaná Župa Klidučová, ktorá bude medzi mužmi. Určite Matúš Hruša, štartové číslo 431. Tým naša Bratislava po metrovej trati. To naozaj pre nás všetkých, ktorí máme radi beh. Jeho osobáčik je 31:28, takže to je úplne naozaj šialený čas. Plany výzvorný čas na výsledke stanoví Mohli ste vidieť, že organizácia je naozaj na vysokej úrovni. Hneď ako som prišiel, tak bola tam žena, ktorá ma usmernila a hneď som si vypísal papier
a dala mi okamžite číslo, vôbec som nečakal, bolo to pekné. Videli ste, že šatne boli v tom divadle, v tom kine a tam dali číslo aj také vrecia, do ktorých sme si mohli odložiť veci a bolo tam aj napísané štartovné číslo, takže za mňa je toto o mnoho lepšie ako napríklad v Bratislave, kde som si musel takéto vrece spraviť sám, aby som si mohol uložiť veci do úschovne a aby sa mi nejak nestratili. Takže toto chválim a som teraz na rozkluse voľne taký 1,5 km. Dám rovinky, abecedu, poriadnu rozcvičku a pôjdeme na to. Hovoríte si, že na Slovensku sa nič nerobí, na Slovensku sa nič nebuduje, všetko to tu stojí a nemáme kde chodiť bicyklovať, všade samé autá, nebezpeční vodiči a tak ďalej. Tu na Kštrbe je to úplne iné, pretože tu sa investuje a práve robia takúto krásnu cyklotrasu smerom na Šoldov a na Vážec. A majú pribudnúť ďaleko viac takýchto cyklociest, čo je super. Tak predsa sa šlo z toho chodu, odkiaľ som chcel ísť. Nevadí. Myslel som si, že to je k tomu onemu, k farárovi, na faru. Bola drama bola, nevedel som nájsť záchody. Našiel som ich konečne. Idem tu. Aby sa stali dozadu, takisto poprosíme. Je tu ináč aj Mirka. Takže naozaj všetko je pripravené, skúsime diváčov, takže mikrofón a diváci.
Jasné. A zatiaľ v pohode. Drž si pulzy hlavne, vieš. To len príde. Už si to dobežal? Nie. Ale viem to. Je tu veľa výškových hraj. No, poznám. Tomáš, krása, pekne. Krása. Peťa. My sme na Štrbskom behali spolu. Tam v Tatranskej. Pekne, Peťa, pekne. Toto bol brutál. Ty kokos. Hodí 2.08. Krása, 2.08. Po 2.10. Fú. Tunak vedia na čaj. A víťazkou kategórie ženy 50-60 rokov 645 Erika Srnčíková. Alenka, Zuzka a Erika, srdečne gratulujeme. 69 rokov. Na 3. mieste štartovné číslo 578. Jo, trénuje a môžete to vynieslo. Pomyselné strieborné miesto pozná sa aj s Marekom, s našim komentátorom. A pozor, po víťazkou kategórie ženy. Ja by som chcel poprosiť, lebo to je ešte špeciálny moment. Zuzka má dneska 31 rokov. Veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, milá Zuzi, veľa šťastia, zdravia. Veľký potlesk. Podarilo sa to. Zuzi, gratulujeme aj ostatným dievčatám ľudské s dvoma detičkami. Malý štrbský maratón už mám za sebou. Nakoniec 15. miesto celkovo.
Boli tam aj nejaké 2 ženy predo mňou, čiže by to mohlo byť aj vyššie. Čas je 2 hodiny 8 minút, za čo som spokojný, pretože cieľ bol pod 2:10. Takže toto som si splnil. Atmosféra bola úžasná, občerstvenie, ten servis, to bolo na vysokej úrovni, niečo dodať. Trať bola ťažká, prvých tých 20 km sa celkom dalo, aj keď v Liptovskej Tepličke, tak tam to bolo cítiť, ten kopec, ale potom sme zbehli dole, dobehli sme baby a prichytili sa k Peti Pastorovej a s ňou som vlastne dobehol až do cieľa. Najväčšia kríza bola posledných asi 7-8 kilometrov, kedy tie nohy už boleli, bolo to mierne do kopca, zákruty. Aj napriek tomu, že to tam poznám, tak nemalo to konca. Vždy som sa tam motal, jeden kopček, potom druhý kopček a úplný taký ten pík bol vlastne na konci Šuňavy pri cintoríne, kto pozná vie, tak tam pred tým zbehom už do dediny, tam to extrémne bolelo a potom ešte viac to bolelo, keď som šiel dole, ale tam už som vedel, že už je dobré, že už to zabehnem. A potom samotný cieľ, to už si človek užíval si tú atmosféru, snažil sa to dodať ešte posledné sily a bolo to úžasné, určite odporúčam, či už tú 10 si zabehnúť, ktorú som absolvoval už veľakrát, alebo pokiaľ máte lepšiu výkonnosť, ísť aj tú 31, avšak je to veľmi ťažké, náročné a čo k tomu dodať. Takže ďakujem, že ste si pozreli toto video a určite bude viacej nejakých podobných, či už z tréningu alebo aj z pretekov. Takže ďakujem vám za pozornosť a vidíme sa na budúce. Pa, pa.